Áno, veľmi napínavý zápas. Vedel som, že bude to nepríjemný super, aj keď je tiež okolo 500. miesta ATP, ale je to veľmi dobrý hráč. Porazil kvalitného hráča v prvom kole, Zsombora Piroša, čiže vedel som, že to nebude jednoduchý zápas a som veľmi rád, že som dobre som vošiel do zápasu hneď s breakom. Škoda, že ma breakol späť a už to akože odohrávalo ten prvý set v tiebreaku, ale chvála Bohu, že som išiel do toho vedenia, že som vyhral ten prvý set. Trošku možno ten začiatok druhého setu mi ušiel, možno bolo také, nie že podcenenie, ale že som mi odľahlo a tým pádom som možno trošku stratil koncentráciu a preto som aj prehral, som tam ľahké chyby spravil, ale dôležité bolo, že som sa vrátil späť do zápasu, že som ho breakol pri konci a ten tiebreak som zvládol veľmi dobre, čiže som nesmierne šťastný, že som postúpil do štvrťfinále a dúfam, že to bude lepšie ešte. Čo hovoríš na fanúšikov, tí ťa hnali dopredu? Áno, ako boli úžasní, aj zberači alebo mladí chlapci ma tu pozbudzovali, čiže ja si to veľmi cením a ma to ženie dopredu. Možno teraz už idú tvoji kolegovia si zahrať zápas proti sebe. Budeš aj pozerať, alebo pôjdete si oddychnúť? Tak najprv musím si svoje veci spraviť, musím sa dobre nájsť hlavne po ťažkom zápase, aby tá regenerácia už začala, čiže aby som bol ready na zajtra a keď nebude neskoro, keď všetko stihnem a ešte chlapci budú hrať, tak možno sa ešte dojdem pozrieť.